Jaj, zasa vás vítam v meste Blok, ktoré je aj veľmi pekné. Ale strašne dlho sa tu neukázal bandit prasa, ktoré mi príde trochu divný, že keď ma zničili základňu, tak neurobí nejakú odvetu. Lenže sa pripravuje. To uvidíme. Veľmi sa zvedavý. Keďže mi všetko zničili, tak ja to zničím im. Celé mesto skoncuje. A to preto mám veľmi vynikajúci plán. Skúsim sa dohodnúť s nedalekými pilíčrami. Divne sa to vysvetľuje. Sorry, že tak rozprávam. A to je jedno. Ideme na to. Hej, typku. Potrebujem pomôcť. Pomôžeš mi? Tak fajn. Povolaj svoju armádu. Tak toto bude super. Počkaj, čo to je za zvuk? To koľko pilíčrov? To je armáda? Čo to urobil bandit prasa? Ach jaj. Potrebujeme golemovia. Útočte. Zaútočte. Rýchlo. Ja sa len tak pekne s radosťou pozerám, ako všetci umierajú. Toto vyhrám na plné pecky. Počkať. Na tom Gastovi prasa, bandit. Musím zničiť Gasta. Trojzubcom. Leď. Neposledná strela. Mám ho. Yes. Len kde je teraz? Au. Tak počkať. Som padol. Utekám. Oni sa o to musia postarať. Pomoc. Pomoc. Utekám o život. Utekám. Ach jaj. Mojím sa. Lebo môj život bol krátky. Pomoc. Letím. Som tu. Áno, zvládli sme to. Tých piličrov je tu asi ani 0, nie? A áno, je ich tu 0. Vyhrali sme. Áno. Ak sa vám tento posledný diel filmu páčil, tak nezabudnite tak lajka odber, lebo tento film bolo ťažké pripraviť, a to všetky diely. Tak, ak sa vám táto séria páči, tak urobím aj zoznam. A teda, zatiaľ čaute!